Herec Janko Koleník Vysoké Tatry zbožňuje, ale veľmi často do hôr pre pracovnú vyťaženosť nechodí. My sme ho tam ale tentokrát načapali v čisto dámskej spoločnosti. Janko Koleník si spolu so svojou rodinou urobili také oneskorené Vianoce v horách, keď je ešte sneh a v hoteli aj vianočná výzdoba. Prezradil nám, že aj vďaka tomu sa cítil, ako keby to bolo 24. decembra. Mojím tajným snom je rodinu zobrať niekedy aj na hory a aby sa o nás postarali, dajme to v nejakom hoteli, nech mama celý deň nestojí za sporákom a nech potom nie je unavená, takže to sa mi nesplnilo. Posledné Vianoce, tak teraz tak nejak trávime čas tu, kde sa naraňajkujeme, naobedujeme a je o nás postarané. Herec bol naposledy v Tatrách minulý rok v marci a to vďaka nakrúceniu vianočného filmu Šťastný nový rok. Teraz chcel tieto miesta ukázať mame a svojej 10-ročnej neterke. Tá neter je tak vnímavá, že ona naozaj tu všetko poznala lepšie ako moja mama a presne hovorila, tu sa udialo toto, tu sa udialo toto a pre mňa je to tiež taký spomienkový tábor. Janko si spomína na nakrúcanie v exkluzívnej vežičke hotela. Vo filme je dokonca jeho majiteľom. Tam som pozval Taničku Pavlovú na takú večeru, kedy som jej povedal, že som majiteľom tohto hotela. Tak teraz som tu z pozície takého fanúšika tohto hotela. Majiteľ na to asi nemám, ale ani sa nesnažím využívať nejaké privilégia na to, aby mi otvorili teraz tú vežičku, aby ma zaviedli do tých miest, kde sme nakrúcali až tak detailne. Nechcem ich otravovať. Ak herca typujete na aktívneho turistu alebo lyžiara, tak tomu tak nie je. Sám seba označuje ako tatranského rekreanta. Aj keď náročnejšiu túru by skúsil a možno aj lyžovanie, ak by to nebolo pre neho tak nepraktické. Mňa moc nebaví ťahať so sebou kombinézy, lyže, lyžiarky a všetky tie veci do auta, to hádzať všetko a potom stať v tých rádoch, na tie vleky a potom možno to stojí za to, keď ste hore a spustíte sa, ten výhľad a tá atmosféra, ale zatiaľ sa na to pozerám, že je to pre mňa nepraktické. Zo Štrbského plesa Maja Pavlíková, televízia.